Prvé tajomstvo, Ježišovo zmrtvých vstanie. Mária, naša najdrahšia matka, prichádzame k Tebe, aby sme boli s Tvojim nepoškvrneným srdcom prvú sobotu v mesiaci a rozjímali o tajomstvách života Tvojho Syna. Dnes sa chceme sústrediť na prvé zo slávnostných tajomstiev ruženca, Ježišovo zmrtvých vstanie. Po smrti na kríži bol Pán Ježiš pochovaný v hrobe, vytesanom v skale. Farizei a Pilát zo strachu privalili na hrob veľký kameň a zapečatili ho. Postavili pred neho vojakov, aby strážili telo zabitého Ježiša. Všetci učeníci utiekli a skryli sa. Zostali len Ján, Mária Magdaléna a ďalšie ženy. Boli to tí, ktorí pochovali Krista. Pomohol im aj Nikodém a Jozef z Arimatei, ktorému hrob patril. Padla tma a prišiel čas šabatu. V nedeľu ráno sa však stalo niečo podivuhodné. Evanjelium o tom hovorí takto. V prvý deň týždňa, zavčas ráno, prišli k hrobu a priniesli voňavé oleje, čo si pripravili. Kameň našli od hrobu odvalený, vošli dnu, ale telo Pána Ježiša nenašli. Ježiš vstal z mŕtvych, zvíťazil nad smrťou, ožil a vyšiel z hrobu. To, ako sa to stalo, ako presne vyzeralo vzkriesenie, nikto nevie. Je to tajomstvo samotného Boha. Po zmrtvých vstaní sa Pán Ježiš stretáva s mnohými ľuďmi, aby im ukázal, že vstal z mŕtvych, aby ich potešil a presvedčil, že skutočne zvíťazil nad smrťou. Ešte v záhrade sa stretáva s Máriou Magdalénou. Neskôr sa zjavuje svojim učeníkom a tým, ktorí sa zo strachu skrývali, a aj tým, ktorí utiekli do Emaus. Všetky tieto stretnutia menia životy učeníkov. Stretávajú sa so živým Ježišom, ktorý im berie všetok strach, dáva im pokoj srdca, dáva im vieru a nádej, akú predtým nemali. Spôsobuje, že sa viac už neskrývajú, ale ohlasujú, že Kristus skutočne vstal z mŕtvych. Mária, jedine Ty si nikdy neprestala veriť, že Tvoj Syn vstane z mŕtvych. Aká nádherná musela byť tá chvíľa, keď si v nedeľné ráno uzrela tvár svojho z mŕtvych vstalého Syna. Aká veľká musela byť Tvoja radosť, dôverovala si Bohu až do krajnosti, aj keď všetci učeníci pochybovali. To Ty si podporovala ich vieru a nádej. Práve preto sa pred viac ako 100 rokmi zjavila Panna Mária vo Fatime Lucii, Hyacinte a Františkovi. Tak ako Ježiš na samom začiatku im povedala, aby sa nebáli. Samotné deti vraveli, že keď sa zjavila Panna Mária, všetok strach a neistota zmizli. Skutočný pokoj a šťastie v živote môžeme mať len vtedy, ak milujeme Boha a počúvame, čo nám hovorí skrze slová napísané vo Svätom písme, ale aj v tom, čo nám hovorí jeho matka Mária. Panna Mária prichádza k deťom svätými. Chce im povedať, aby milovali Boha, aby sa často modlili, najmä ruženec, a aby robili pokánie za tých ľudí, ktorí hrešia a nechcú uveriť, že Kristus skutočne vstal z mŕtvych. Ona sa stará o všetkých a nechce, aby bol niekto nešťastný, pretože je ďaleko od Boha. Tak ako Panna Mária pomáhala apoštolom v ťažkých chvíľach pochybností, tak isto chce pomáhať aj nám. Preto nám prináša záchranu, pobožnosť k jej nepoškvrnenému srdcu. Je to veľká pomoc, vďaka ktorej môžeme ostatným pomáhať na ich ceste do neba. 13. júla 1917, keď sa Panna Mária zjavila deťom v Cova da Iria vo Fatime, povedala im: Obetujte sa za hriešnikov a hovorte často, najmä keď budete prinášať obete. Ó Ježišu, robím to z lásky k Tebe, za obrátenie hriešnikov a za odčinenie urážok spáchaných proti nepoškvrnenému srdcu Panny Márie. Vďaka obetám a modlitbám môžeme dnes zachrániť mnohých hriešnikov pred strašným peklom.
Boh nás veľmi miluje a preto poslal Pannu Máriu do Portugalska, aby povedala fatimským deťom, že existuje spôsob, ako sa viac ľudí môže tešiť z večného života v nebi. Napriek tomu, že mnohí ľudia stále veľa hrešia, Boh chce dať ľuďom záchranné koleso v podobe pobožnosti prvých sobôt v mesiaci. Predtým, ako sa im zjavila Panna Mária, deti stretli anjela, ktorý sa im predstavil ako anjel strážny Portugalska. Tak ako aj ženy, ktoré prišli k hrobu v nedeľu ráno, videli anjelov v bielom, rovnakým spôsobom sa pastierikovia s Fatimy stretli s anjelom pokoja. Učil ich modliť sa a pripravoval ich na príchod Božej Matky. Samotné údolie, v ktorom sa Panna Mária zjavila deťom, sa nazýva Cova da Iria, údolie pokoja. Práve tento pokoj nám Panna Mária chce darovať skrze svoje posolstvo. Panna Mária vie, aký smutný a nešťastný je život človeka, ktorý sa nikdy nestretol s Ježišom. Toľko ľudí stále odmieta túto Božiu lásku tým, že hrešia. Vynechávajú modlitby alebo konajú zlo. Málo kto dnes chce činiť pokánie a modliť sa za druhých. Práve k tomu nás Ježiš pozýva, keď po svojom zmŕtvychvstaní posiela svojich učeníkov do všetkých častí sveta, aby ohlasovali evanjelium, hovorili ľuďom, ako ich Boh veľmi miluje a ako veľmi chce, aby boli čo najbližšie k nemu. S rovnakým posolstvom Panna Mária prichádza k deťom, hovorí im o Božej láske, ale je tiež smutná, keď vidí, koľko ľudí odmieta jej syna Ježiša. Mária nám chce pomôcť, ukazuje nám prostriedky, ktoré pomáhajú nám a mnohým okolo nás žiť v priateľstve s Bohom a jedného dňa dosiahnuť Jeho kráľovstvo. Tak ako Ježiš dáva apoštolom mnoho pokynov, po vzkriesení im hovorí, čo majú robiť, tak aj Panna Mária ukazuje pastieríkom konkrétnu cestu. Je to cesta vedúca k Ježišovi cez jej nepoškvrnené srdce. A ako môžeme postupovať, aby sme sa dostali do Božieho kráľovstva? Každý z nás to samozrejme vie. Prostredníctvom dobrých skutkov, pristupovaním k sviatosti svätého prijímania, nezištným pomáhaním a nasledovaním Ježišovho učenia. A môžeme ešte niečo urobiť? Samozrejme, že áno. Môžeme sa postarať o druhých, aby išli do neba. Je to veľkým znakom lásky. Konec koncov, ísť do neba je zmyslom života každého. To je tá najdôležitejšia vec, o ktorú sa v živote snažíme. Ale ako to urobiť? Panna Mária odovzdala tieto tajomstvá Hyacinte, Františkovi a Lucii, keď sa im zjavila 13. júla 1917. Ukázala im kruté peklo a potom povedala: Videli ste peklo, do ktorého idú duše úbohých hriešnikov. Pre ich záchranu chce Boh vo svete rozšíriť úctu k môjmu nepoškvrnenému srdcu. Ak budete robiť to, čo vám hovorím, mnohí budú pred peklom zachránení a vo svete nastane mier. Fatimská Panna Mária práve hovorila o pobožnosti prvých sobôt v mesiaci. Každú prvú sobotu v mesiaci musia byť splnené 4 podmienky. Vykonať si svätú spoveď v ten deň alebo niektorý iný deň vopred, v tento deň prijať sväté prijímanie, pomodliť sa svätý ruženec a stráviť 15 minút rozjímaním o tajomstvách ruženca. Nezabudnite si pritom vzbudiť úmysel zadozučinenia nepoškvrnenému srdcu Panny Márie. Panna Mária a Jozef nás veľmi milujú a chcú, aby sme boli šťastní už tu na zemi, ale jedného dňa aj s nimi v nebi. Preto prišiel Ježiš na svet. Žil medzi nami viac ako 30 rokov, aby nás vykúpil a otvoril nám cestu do neba. Zomrel za nás a po 3 dňoch vstal z mŕtvych. Vďaka tomu všetkému, čo pre nás Ježiš urobil, máme otvorenú cestu do neba. Nikdy nie sme sami. Ježiš je vždy s nami a chce naše šťastie. Skutočne šťastní budeme len vtedy, ak sa budeme snažiť byť mu čo najbližšie, modliť sa
a brať ho do svojho srdca tak často, ako je to možné. Panna Mária nám v tom chce pomôcť. Preto nám dáva toľko ciest, aby sme sa priblížili k jej srdcu a skrze ňu k Pánu Ježišovi. Keď niekoho milujeme, veľmi často na neho myslíme. Spomíname na chvíle, ktoré sme spolu strávili a sme šťastní, že je. Presne toto je modlitba svätého Ruženca. Pomáha nám často myslieť na Ježiša a Pannu Máriu. Pomáha nám stať sa im viac podobnými a viac svätými. Naša najdrahšia matka, pomôž nám, aby sme nikdy nezabudli, ako veľmi nás Boh miluje, ako veľa nám chce dať každý deň. Vypros nám milosť, aby sme čo najčastejšie pamätali na všetko, čo pre nás Ježiš urobil a pamätali na to, že nikdy nie sme sami. Prosíme ťa, nauč nás otvárať naše srdcia, aby sme mohli prijať pokoj, ktorý nám prináša Tvoj Syn. Chráň nás pod svojim materinským plášťom a staraj sa o nás, aby sme dokázali pomáhať druhým na ceste k Ježišovi. Posilňuj naše srdcia, aby boli čisté, sväté a plne oddané Bohu, rovnako ako je Tvoje nepoškvrnené srdce. Ave Mária,